Čaute, tak zase mám na sebe tento náhuvok, ja som momentálne, dám si to na chvíľočku dole, ja som momentálne vo fabrike alebo výrobnej hale, keď to takto môžem nazvať, a varila kašičku. Sú to vlastne, firmu vlastne tvoria dvaja mladí chalani, ktorí tu za mnou teraz momentálne varia kašičku. A my sme sa prvýkrát stretli vo Fresh Markete, kde som prišiel ako zákazník, kde mali tak, varili kašičky a testovali si to na tých zákazníkoch. Jeden rok boli vo Fresh Markete, ja mám hore reštauráciu. Takže išiel som dole, chodil som tam na raňajky a hovorím, wow, to je fantastický produkt. A pozrel som sa na to, na ten produkt, hovorím, viete čo, s tým produktom vám veľmi rád pomôžem, dám, keď prejdete cez tie testy, ktoré robíme a cez celý ten audit a tak ďalej, tak vám dám na to môj kľudne pečať a týmto vás vlastne podporím. Ale to musí byť testované každé 3 mesiace a musí to byť tip-top a musí držať tú úroveň, ktorú momentálne máte. Oni tie recepty vymakávali celý jeden rok. A je to fakt pecka a ja už to prepnem na tých chalanov, aby som nekecal teda len ja, lebo sa nasytíte môjho ksichtu a neuvidíte ani tú výrobu a dojde mi zase baterka. Takže varila kašička, tak to prepnem momentiček. Tak, tu sú chalani. Čaute, predstav sa. Čau, ja som Filip. Filip, a čau, tuto? Ja som Dano. Tak, tu máme dvoch chalanov, ktorí jednoducho si povedali, že ideme variť kašičku a varia takto kašičku momentálne pre vás. Chalani, povedz si mi ako nejaké story, alebo takto, že ako ste sa k tomu dostali, že čo sa vám stalo v živote, že ste začali variť kašičky? No, cítili sme potrebu zdravých raňajok. Na Slovensku raňajky nie sú úplne nejak zdravé väčšinou a ľudia nie sú zvyknutí raňajkovať niekde ako doma, nejaký párok a chlieb, tak sme si povedali, že otvoríme si brunch bar vo Fresh Markete. Tam sme jeden rok vlastne ponúkali ľuďom kaše od rána. Tam ste si to vytestovali, vymakali, že? Tam sme si vedeli aj s ľuďmi odkomunikovať a vytvorili sme teraz produkty, s ktorými chceme ísť väčšie množstvu ľudí do obchodov a nech sa dostane k ľuďom. Tak ja dúfam, že budem mať na e-shope, lebo musíme vyriešiť jednu vec a musíme vyriešiť my u nás na e-shope, že ako budem vlastne predávať a chladené, lebo s týmto mám teraz problém. Ale vy sa dostávate do sietí rôznych, myslím, že do náš dvor už ste boli oslovené, alebo komunikujete a dúfajme, že pôjdete do ďalších sietí. Ja dúfam, že vás uvidím v sieťach, ako je napríklad Jeme, hej, a ostatné sieti, možno aj v Bile, kto vie, hej, nikdy nevie človek. A takto, kolega, povedz, je, ako sa ti, my sme si robili srandu, že vyzeráš ako väzeň, teraz ten, čo vydáva jedlo, ako sorry, nevážne, ako si sa k tomu dostal teraz, povedz nám, ako si to celé páči, ako prečo práve kašička, prečo práve, ako ty máš k tomu vzťah? Tak ja ako diabetik potrebujem raňajky, lebo to je základ dňa môjho. A myslím si, že takáto kaša, ktorá je ľahká aj na žalúdok a je vlastne vhodná aj pre rôznych ľudí, čo majú rôzne intolerancie, tak si myslím, že tie raňajky sú základ pre týchto ľudí. Mm-hmm. A vedia mať chutné raňajky za dobrú cenu, môžu si to dobrať kedykoľvek, kamkoľvek, takže... Ja som veľmi mal rád, ešte takto prepiem na chvíľočku, ja som mal veľmi rád, ja som prišiel tam do toho baru, a boli tam rôzne takéto príchute a mohol si človek fakt vybrať, že zobral si, že dal si kašičku rýžovú, hej, a dal som si k tomu vždycky tie oriešky na to a ovocie varené a rôzne medy ste tam dávali do toho a kokosový, trstinový, biocukor a tak ďalej. Toto bolo fantastické, čiže čo z toho všetkého teraz, aké produkty teraz momentálne máme k dispozícii, lebo tu si to človek nemôže vybrať, on si môže vybrať ako už ten hotový produkt, ja tam vidím dva zádu potom, hej, čo máme hotové teda, čo máme hotové? Sú hotové dva produkty, ktoré sú testované, ktoré majú aj pečať. Áno, majú pečať, lebo už sú testované, áno. Audit už prebehol bez kamery, teraz som tu prišiel aj s kamerou, takže toto je nová výrobná hala, že áno? Áno, teraz ste sa to aj presťahovali. Tak. To už spĺňa všetky požiadavky na výrobu a môžeme spokojne. Lebo chceli ste ísť do výroby, presne tak, áno, áno. Takže takto to vyzerá, toto je čo teda? Toto je kokosový raj, áno. Základ je ryža Carnaroli, z Talianska, najkvalitnejšia odroda talianska, je to krémová konzistencia. Je to bez lepku, bez laktózy, bez konzervantov, vegánsky produkt. Všetky naše veci sú v podstate vegánske a je to ručná výroba. A tá druhá? To je čapočkín sem,
Je tu lesná zmes, ovocie lesné, ktoré si varíme vlastné. Tak to sa približím. Nesýrené jablčka, nesladené z Čiech. Takto, nie je tam oxyciričitý, nie je tam chémia. Nie. Čiže aj v tých surovinách nie je chémia, lebo vieš, niektorí napíšu, že je to bez chémie a bez pridávnych látok a potom tam majú 10 vecí, ktoré nerozpíšu zátvorka, že čo tam je. Tu už chémiu má, na to pozabúdajú, ako si. Vieš. To mi postíva ingrediencie. Ja si prečítam zloženie, počkaj. Zloženie, ryža, karnaroli, voda, čierne, červené, rybezle, čiernice, maliny, čučoriedky, jablko. Jablko je toto... To je na vrchu. OK. Bio, kokosový cukor, himalajská sol. Hej. Výrobok je bez laktózy, lepku, konzervátov, aj sterilizovaný. Takto to vyzerá. Krásne, krásne to vyzerá s tomovou pečaťou. Nádherný, krásny bielý dizajn. Mi sa veľmi páči tento dizajn. Toto je ako príjemné prekvapenie. A ešte zloženie tohto druhého produktu. Takto, aby vedeli ľudia, že sa nemáte za čo hanbiť. Rýža, tá istá voda, 100% kokos, strúhaný, kakaový bôb, mletý, 100%, bio, kokosový cukor, himalajská sol. To isté, bez laktózy, bez lepku konzervantov. Takto. Ja sa už teším, ak to bude sa blízkať v poličkách obchodu môjho takisto, keď mám povedať, a na e-shope to bude nádhera úplne. Takto to vyzerá. V jednoduchosti je krása a v kvalite krása. Dobre, ty si hovoril, že je to handmade, tam som videl. Takže to je handmade, dobre, tak vy tu kašičkujete teraz. Áno. Rýžu 2 hodiny vo vode, potom sa tam dajú určité ingrediencie, procese a na konci ešte sa to dáva potom do dávkovača ručného, cez váhu sa to potom už dávkuje a vlastne potom, jak je každé sklíčko naplnené, tak sa tam ešte dáva návrh buď strúhaný kokos v tom prípade, kokosovom raji alebo čiapočkom. Je to ešte jabočko, návrh kokosov strúhaný? To ešte návrh sa ručne dosypáva, aby to bolo výraznejšie. Alebo tá jablčko potom u druhého produktu. Ešte ďalšie dva produkty vyvíjame, teraz dávame testovať s jablčným pire slovenské, čisto bez sladenia, bez konzervantov. Jablčné pire, čisto jablka slovenské. Výborne, pre deti, výborne, pre deti, áno. To je výborné. A ešte druhá verzia bude bielý mak, hnedý mak a ďatlový sirup a hruškové kocky, to je taká... Mak odkiaľ, teraz budem ťa chytať za slovička. Ty si bol na to pripravený možno, že budem ťa túto mučiť dnes. Ideme ťa mučiť, tak to mak odkiaľ bude, poďme. Mak sme brávali z Jarnej, vo Fešmarkete, áno. Sme sa dohodli s pani. Uvidíme, či bude vedieť tieto objemy aj naďalej dávať, ale teraz to bude zväčšovať. Takže budeme určite lokálne veci riešiť. Možno budeme aj mak z Jarnej brať naďalej. Dobre, že Jarná, a keď nie, tak potom Permak im odporúčim, takisto tam sme robili výbornú reportáž ináč v Permaku, ale Jarná tiež majú výborný kvalitný mak, len ešte nie je testovaný, ako neprečo cez testy. Píše to, Martinka píše, že mňam, tak Martinka, vieš čo urobím, počkaj, toto je, to je čisté, je toto, áno, ja som si vyžiadal niečo, pozrite sa takto, hej, môžem takto, no. Takto, hej, takto. Bradou idem preč teraz od toho a samozrejme to lyžičko nemôžem ísť naspäť do toho, to je jasné. To by som si musel kúpiť celú várku potom, ale urobím to takto, že... to bola perfektné, to je, vieš čo, ja toto milujem. Tento produkt absolútne milujem. Je to výrazná čokoládová chuť s kokosom, ten strúhaný kokos dáte do toho trošku, že áno? Ten strúhaný kokos, je to sladké, je to... Toto je teraz spolega dáva lesnú zmes vlastne, ktorú sme si povarili s biokokosovým cukrom vo vode. To vonia, počkaj. Ty kakšo, toto vonia. A to teraz ideš na to, hešepnúť. Teraz to dáme ešte do základu. Mňam. Chlapi, normálne ja som teraz obedoval, ale toto je týranie. To je týranie všetkých. Ale totálne mňam poprosím poslať do zahraničia. Dobre, posílame do zahraničia. Celý hrniec. Takže takto to rozmiešaš. A to je tá druhá zmes? To je ten čiapočkin. To je táto, hej? Áno. To je táto čiapočkin sen. Krása. No, to handmade, tá fakt ako to k tomu patrí, že to je handmade. Dobre, čiže potom keď sa... Prosím ťa, domiešaš, ale idem ďalej. Ideme ďalej, proces. Teda sa nadávkujú skla. Takto tu máme na rozličko, to funguje. Naukladáme. Vlastne tak, to je lepšie. To sú ešte čisté skla, ktoré sa dávajú ešte raz pre istotu predplnením sterilizovať. Počkaj, oni sú hygienicky balené. Áno. Čiže či to dávaš akože... Robíme to pre istotu kvôli tomu, že proste radšej dvakrát, tak raz. Istota je gulomet. Aj mám na to pečať, takže pozor, áno. Istota je gulomet, presne tak. Dobre, čiže dobre. Dávame si pekne na 100% vlhkosti v konvektomate všetko. Parou teraz, 100%, parou, OK, hygienčka, super. Všetko je sterilizované ešte predtým, čiže potom sa to zoberie, ide sa to naplňať a jak to je naplnené, tak to ide späť zase na poličky, celé sa to vloží do konvektomatu
a 20 minút sa to sterilizuje. Takže sterilizácia, tým pádom sa vlastne urobí tá záruka. Áno. Lebo vy tam nedávate žiadnu chémiu, konzervanty. Takže 21 dní máme teraz potvrdené z laboratória. Dobre, takže z labákov potvrdené 21 dní. Vidíte, je to bez chémie. Proste nepotrebuje dať chémiu, veď to sterilizujú a je to vybavené. Je to úplne jednoduché. Ako, bol by ľahšie do toho nasypať kilo chémie, rozumieš, má 50 na 50 a máš aj vybavené. Atomová vojna, keby vypukla, tak prežije to všetky atomové vojny, rozumieš, má budúce a nájdú to potom o 2000 rokov, ako my rímske tieto, ne, vieš, tie stavby rôzne, tak to potom nájdú možno nejakí naši budúce deti a generácie, ale oni sa rozhodli na 21 dňovú záruku a to touto sterilizáciou a tým pádom to môže ísť aj do políček obchodov, lebo ináč by ste to do obchodu nedostali, lebo ja si pamätám, že sme riešili tú záruku, hej, a chalani dostali aj, ako vám povedať, taký, že telefónne číslo na potrebnú kritiku, keby ste potrebovali do budúcnosti to riešiť, ale vyriešili ste si to nakoniec aj tak sami. A riešili sme to, že keby to bola tá trajňová záruka, čo to malo predtým, tak by to bolo asi nepredajné. V podstate, lebo kým to príde do reťazca, alebo niekde do nejakého obchodu, alebo k zákazníkovi, už vlastne je to posledný deň toho záruku. Preto ste robili ten bardole a vy ste sa k tej výrobe až potom dostali. Preste, to bola až potom nápad, tá iskra. Museli veľa vecí prejsť, zažiť, pochopiť a povedať si, že ideme iba do výroby. Bude to efektívnejšie, dostane sa to k väčšiemu počtu ľudí. A no, myslím, že veľký počet ľudí máte, aj 205 ľudí momentálne online, píšu sa mňa, kde sa to dá dostať a tak ďalej. Všetko vám povieme a ideme, áno. Môžeš ochutnať už aj tú čiapočkým sem, ten základ, ak máš chuť s tým tak ovocím. Čistá lyžička, tamto je tá ona. Vieš, čo to je? Konzistencia trochu, ano. By mala dojsť, ale kľudne to. Mm. Takto. Ja ťa chcem o niečo poprosiť, dáš mi to na húbok, prosím. Sorry, lebo cez to sa to fakt nedá ináč. Mňam, to je, ono sa to vlastne aj trošku konzervuje tým trstinový biocukor, dobre si pamätám? Kokosový biocukor, áno. Takže vlastne aj, lebo sladké, buď to prekyslíš, alebo to presladíš a tým sladkým vlastne, nie je to presladené, ale vlastne to sladké pomáha aj udržovať to, lebo u týchto výrobkov, ktoré sú ako mokré trebárs a tak ďalej, tak viem, že keď sme sedeli aj s potrebným technológom minule, sme sa o tom takto otvorene bavili, tak vieme, že ono to je, môže byť náchylné na to. A ten cukor sa tam dáva preto, aby ste vedeli, preto sa tam nedáva med, lebo med sa zabije. Hej? Ako z toho medu nemáme nič, len fruktózu tým pádom, keď to prejde sterilizáciou. Takže to je úplne zbytočnosť, to sú vyhodené včielkyne hodiny práce. A preto sa tam dáva cukor a ten cukor, vy ste mali na začiatku už biokokosový? Áno, biokokosový z Indonézie máme priamo. Z Indonézie. A ohľadom tých kakaových bobov mi niečo povieš a ešte rýže mi povieš niečo, prosím ťa, ešte budem trápiť trošku. No? Rýža je Carnaroli z Talianska priamo, je to krémová konzistencia, veľmi kvalitná odroda rýže. Mm-hmm. A kakao máme s 22% podielom kakaového masla, mm-hmm. Z Peru to je kakao. Perfektné. A tá rýža je teda je balená ako vákuo? Je vákuo balená, čiže netreba ani premývať, ona už je proste pripravená na použitie. Takže ready to go proste, prídeš, otvoríš a varíš kašičku. Dobre, takže z výrobne varila kašičku, už majú pečať, posledná vec bola hodiť audio do takéto audit do takéto videopodoby. A s chalami sa poznám už rok, vyvinuli fantastický produkt. Dúfam, že ho podporíte vašou kúpou a dúfame, že teda, že sa vám bude dariť teda. A ja vám ďakujem za návštevu. Čaute, majte sa, ja to teda vypínam. Čaute. Ďakujeme.